Mňa tam veľmi zaujala tá kategória backstageu. To hneď som si povedal, že toto by bola kategória pre mňa. Lebo ja mám veľmi rada tieto backstageové videá, aj si to vždy tak potom na konci striham, že je tam veľa takých vtipných momentov, si myslím. A možno to aj pomôže tým ľuďom tak sa pozrieť na to, že veľakrát sa stretávam osobne s tým, že povedeš, joj, no tak ale ty všetko vieš, alebo však jasné, že ty súťažíš, keď toto, tamto, ale veľakrát tí ľudia nevidia, že čo je naozaj za tým a že ten prvok, aby sa podaril, tak koľkokrát proste drillujeme xkrát z neho spadneme, šmykneme sa a práve na to sú super tie backstageové videá a stretávam sa dokonca s tým, že keď pridám niečo, že super, neviem akú kombináciu, tak akože dobré nejaké lajky, ale keď pridám niečo, že ako sa mi nepodarilo, tak zrazu mi vybuchne inbox, že no, že to je super, že pridávaj viacej takýchto videí, takže a nemyslím si teda, že tí ľudia to berú ako nejakú škodoradostne, hej, ale že vidia tak sa v tom tiež, že my sme všetci ľudia a všetci sa učíme niečo a tiež padáme, kým sa nám niečo podarí, takže táto myšlienka sa mi veľmi páčila.